Hi, uh, hello, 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 Zas po neskutočne dlhej dobe urobíme videjko na full novú loďku, pretože uh, uh, this is how we do, gonna do it now. Uh, musím povedať, že ja sa veľmi teším z toho, že mi ten replay ide ešte prehrať. Uh, včera skončilo na to NDA, to znamená od včera už sa to dá uverejňovať, uh, chvala Bohu. Uh, samozrejme ukážeme si novú americkú line uh, bitevie, ktoré prídu v aktuálnom update. Dneska je, tý mám taký dojem, že streda. Uh, update je zajtra. Uh, takže uh, budú sa dať nejakým spôsobom kúpiť sa. Ja teda viem aj ako, len teraz fakt neviem, či to je uverejnené alebo nie ale ono je to jedno, to, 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 to potom zistíte. Je to, je to v podstate penieži a penieži. Veľa, veľa budú chcieť na to, aby ste to mali akože vopred. Ja teraz úplne neviem vám povedať takto z hlavy, a či a tie loď budú potom free na výskum alebo nie. A pretože to, akým spôsobom prídu do hry, tak to je proste dosť zaujímavé. A pokiaľ si dobre spomínam, tak nikdy to takýmto spôsobom brutálnym nedávali. Neviem, či už to je alebo není, ale každopádne osmička dojde ako posledná odmena za premiový battle pass, to znamená na ten vylepšený. Dojde osmička, to je nebraská. Táto deviatka Delaware bude za random bundle, to znamená, tá bude za náhodné baličky za dublony. Takže keď vám padne a v ktorom balíčku, tak to bude proste akože zazlen akože o RNG a o šťastí. No a desiatka Louisiana, na to si aj ukážeme video, keďže to stále ide nahrať, uh, tak Louisiana bude za pokračujúce balíčky, to znamená, tam si budete musieť kúpiť všetky v tej sérii, aby ste sa dostali až k Louisiana, ktorú aj tak budete musieť doplatiť dublonami. Je to taký šialene brutálny, uh, akože doslova grind na, na, na dublony, že nepamätám si line, ktorá by došla akože komplet týmto spôsobom, fakt netuším. Uh, od zajtra to bude vonku, takže už by asi problém byť nemal. Uh, pred, neviem, či to tam je pichnuté. Um, ja musím povedať, konečne to môžem povedať verejne, uh, ja som bol veľmi skeptický uh, s tými loďkami z dôvodu toho, že Kersarš, ktorá už v tej hre je ako taká tá hybridná bitevka americká, uh, na deviatkovom týre má proste dela z uh, North Carolina, z osmičky, tie dela, ne že by boli najhoršie na planete, ale, ale sú, sú také, že tým, že ste deviatka, proste hrávate tie, hrávate aj tie top 4 až do 11- tak to ako tie, tie delička zase ako pokiaľ niekto není full broadside, nie sú najlepšie, teraz pri tom výstrele na to Edimborga, to si teraz si spomínam na to hru, bola hra asi pred mesiacom, že som veľmi veľmi nadával, že som čakal, že Hedina tam rovno vypne. A a tým pádom, keď došla celá tá lajna, si verím, že ty kokos to budú úplne, že sračko šitné, neviem aké lode a, a nebude to proste dobré hráne s nimi a neviem čo. A hrali sme s tým a, fakt veľa, lebo ja som tam mal veľmi veľa ako keby misi, ktoré musím splniť pri testovacích lodiach, tam máš tam máš uh, XP v podstate, ako tester alebo ako CTčko, tým pádom je tam toho dosť, toto a tak ho dostal rovno. Toto, toto bolo, toto čo ste videli, bolo ničivák a first blood, tým, že to bolo v testovacom režime, tak to bohužiaľ bez medaily, to už som dávno nespomínal túto mechaniku, že ako hráte s lodičkou, ktorá je v teste, tak tým pádom nedostávate za to úspechy, takže teraz by tam nabehli medaile aj ničivák a aj, aj první krev, bohužiaľ, v testovací režim vám to nedovoluje, to znamená, že to viete dať kill, ale akože nemáte žiadne úspechy za to a uh, hovorím, pri prvom Edimburgovi som nadávať chcel, teraz si hovorím, že kokos, tak divaj sa, tak vyšlo ako na ranu a bude vybavené. To, tento Sengion takisto ako Sengion mohol ísť, ale čo už, trošku lepšia range, mohli byť 3 kg. Ne, že by ich bolo málo nakoniec, ale, ale budeme predbiehať. No, uh, vrátim sa k tomu, čakal som, že to bude proste strašný, uh, strašný pain a nebude sa s tým hrať dobre a zahral som s tým fakt, že niekoľko, niekoľko, uh, fakt akože hier, uh, veľa, veľa, veľa a bohužiaľ, alebo bohužiaľ, bohužiaľ uh, nestretol som sa uh, s tým, že by som na to nadával. Uh, aby som to povedal takto obklukov, aby som to neprezradil. Tie lode uh, sú fakt dobré. A teraz, teraz, to nehovorím preto, aby ste si ich rovno utekali kúpiť, pokiaľ budú v predbežnom prístupe a budú potom vyskúmateľné za free o dva mesiace, jednoznačne na streame si povieme, že počkajte si ty. Ale tá lajna, to čo som ja hral a že som toho mal tých hier na nich dosť, bohužiaľ mne to neukazuje štatistika, pretože testovačko vám to nehodí do štatistiky, ako ste s ňou hrali. Tie hry boli fakt dobré, ako tá loď vďaka presne týmto lietadlám, tomu, že vy si viete tú loď nasvietiť, tomu, že vy ste bitevka, viete si vyletieť s tou dedečka, takže už nepotrebujete sa spoliehať na tie vaše proste polo, polobotomy spoluhrácké nejaké lode okolo, že vás proste niekto torpí ničí. Vy si to proste zaletíte sami tým, že je to bežná normálna letka, nie hlbinnými náložami, ale normálna letka ako z lietadlovky, to znamená, vy to svietite aj pre vašich teammateov. To je neskutočná proste pomoc, neskutočná pomoc. Uh, tým, kým vaša letka dropuje uh, tá, tá, tá loď, väčšinou viete, že tí ľudia proste reagujú na to takže že ježiš, letia na mňa lietadielka, ja sa musím teraz točiť, lebo moc mi to ublíži, no, dá mi to ohník a 3000 damage, tak musím dať radšej broadside, polke mapy. <kým> tak to, sa presne deje, vy na ňo idete lietadlom, on vám otočí broce a tým, že to lietadlo, kým ono fyzicky dropuje, vy sa viete vďaka tomu F-ku vrátiť na loď, kým robíte ten drop a doslova tá lode vám broce, to je proste ako Brutus. Uh, neskutočná proste to akože tá kombinácia toho, že dá sa s tým zahrať neuveriteľným spôsobom. Je to extrémne dobre do divízie, to myslím smrteľne vážne, my sme mali niekoľko vecí, neviem, teraz nepamätám ten replay na Louisianu, o čom bol, Uh, to si povieme prilepili na ňo, ale prvý Robin Delaver. Uh, fakt, my sme mali niekoľko situácií takých, kde uh, doslova to, že ja mám lietadlo, nám zachraňovalo, proste prdelal a situáciu. Že nehrali sme tam DD, vidíte, že tá zostáva aj naša, vtedy bola Milo Bol v Dalianovi, Láďo Láď, Kočičák mal Agira to znamená, žiadne dedlo nebolo, nebola to žiadna lietadlovka, vidíte ten matchmaking, že samé križníky, bitevky, fakt proste v tomto, setape to, že vy máte lietadlo a vy to viete ísť nasvediť a vy si viete proste akože pozrieť, niekto je, je ako topka. To, že teda akože v tomto momente teda tie lode svietia, pretože tak majú tam akože veľké tie plavidla a podobné veci, tak je to pravda, ale samozrejme. Do toho nemôžeme zabudnúť, že sa tie, tie lietadla sú vlastne AK, dive bombre americké, ktoré dávajú sami o sebe neskutočný demič. Teraz ste to videli 12 000 za dva ohne. To znamená, to je, je ako spôsob taký, že tam mi normálne dvaja cúvali. Ja som nevidel, že na gol skôr, pozri sa, more, to je, jako, to nepochopíš. A uh, tie, diela ne, akože nestrelajú úplne špatne. Sú to 406-ky, akože, to je to, ne, že by to bol úplne, že top, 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 ale ale ako keď to tam zahluší a zahluší to na broce, tak sa pozrieme, to je ako jak by ťa šupovala tá Montana. To, aký je rozdiel medzi 9 a 10 je, že oni majú vždy, vždy ten tyr, navyše má, má, viac diel, alebo viac hlavne, aby som to povedal takto, a má väčšiu letku. to znamená, čím vyšší tyr, tým väčšia letka a tým viac hlavní. Táto sranda 9 má vpredu dve trojkové, hlavne vzadu jednu dvojkovú. Uh, Desina má vzadu štvorkovú hlaveň, to znamená o dve, o dve hlavne navyše. Uh, úplne v pohode vám stačí hrať na, na čumáček, úplne na pohodu. Uh, tvárite sa ako taká ajova s letkou. to znamená ste fakt akože lepší ako, uh, ako kersář na deviatke, tým že máte je akože tie delička síce, ja neviem, oni sú papierovo rovnaké asi, to je 406, 406 ďalej. Ale proste fyzicky vám to dojde v tej hre lepšie. Uh, tie letky sa načítavajú každú chvíľu, takže nie je to absolútne <laughs> špatné. Ja až teraz si všimám, že Láďo mal, uh, mal zase debatu s nejakým pánom uh, polským, ale však to je ako klasika, to my keď hráme taký Láďo, poznáte zo streamu, takže nič nové by ste nepočuli a nepo nevideli, že by to bolo niečo tajné spolu. Uh, každopádne musím povedať, že to štatisticky, už ani neviem či sa niekde oplatí možno tú štatistiku rozprávať o tom, že koľko tá loď má povedzme fyzický HP a panciera a tieto veci, mne už to, mne to pred, tým, pred tými uh, pár rokmi už mi došlo také zvláštne, že keď ste si pozerali uh, povedzme môj replay alebo moju, moju nejakú novinku uh, na novú loď a pozerali ste si povedzme homra, tak Homer tam fakt bral akože aj panciera aj všetko a tak a a ja už som to vtedy nerobil, lebo ja som zistil, že vlastne e, to bola jediná ten, ten moment, akože vždy sme tam dávali, že dobrý replay s tou loďou a ne, že nejaký sračko iný, ale že dobre sa zahralo a, a povedali nejaké plusy, minusy a nejaké pocity, ale ja som veľmi vynechával takéto, akože takéto pancerovanie, možno som tak prebehol na dve sekundy v prístave, že okej, okay, tu máš palubu, a ja len 32 a čumáček 25 a bla. Ja poslednú dobu musím povedať, že ja ani osobne neviem, či to úplne funguje, pretože ja rozumiem, že tá mechanika hry je nejako nastavená, ale nie som si úplne istý, že pri tom RNG, ktoré poslednú dobu v tejto hre funguje, že je to také podstatné v podstate, že kto kde čo má. Neviem, či ľudia ešte dneska dokážu vnímať to, že či máš nejaký pen, alebo tú faktu penetráciu v podstate na tú loď pod týmto, pod týmto uhlom, či ju prestrelíš na čumák, či musíš meriť vyššie na tú palubu cez čumák, lebo, lebo proste má tam ten Icebreaker alebo ostatné veci, alebo Tomas Kosiny, ten, ten pancier bla bla bla. Neviem, či dneska už je to úplne takéto podstatné, takže asi to normálne vynechám, pretože um, musel by som ísť do prístavu, musel by som načítať celé to video a celú tú loď. Neviem úplne, či sa mi to chce robiť, neviem, či to neurobíme takto jednoduchšie, pretože predsa len <coughs> ma čaká toho dosť a ja ešte tu mám nejaké replay fakt na komentovanie a chcel som tie replay porobiť. Ja som sa celkom bál, že tie replay v podstate nepôjdu už, pretože už od včera je povinná aktualizácia. Sa stiahla a ešte není nahrána na serveri, takže dúfam, že teda ako tým, že to ide, tak ešte to bude mať ten efekt, vidíš. Proste Zara dostala. Zatiaľ úplne v pohode, máme damage, de, že de, deviatková bitevka 148, absolútne pohode. Je pravda, že ako v tejto hre tie nemáci boli takí, že no, tako, taký taký no, jak, jak by som to povedal slušne, no však videli ste ako hrali ako celý tým na skladaný váčku, ty vole zahodení za, za kopcami a čak, počkal si kým za nimi dojdeme. Tak je to proste ako, je to také. Vidíš, bum, <laughs> chudák no. Je to taká trošku nechutnosť. Do, do tej záry keď padne kill, tak to máte de facto akože double kill. No. To by, toto by bolo reálne double kill samozrejme. Ale hovorím, bohužiaľ úspechy nemáme takže tu, tu ti ich nemá ako napísať. Je to, je to dobré. Takisto teraz bolo vidno, prečo, prečo to, to lietadlo alebo tá letka má zmysel, pretože ten Lyon bol ku mne za ostrovom, tým pádom mojimi štandardnými delami by som ho nedostal vďaka tomu, že som mal tie lietadlá tak som v podstate vedel obletieť a <coughs> vedel som tým pádom mu tam šupnúť damážik toho, že ho to zabilo rovno, tak akože keď na ňo dopadne väčšina tých bomb, tak fakt to boli. To sú hečkové proste pumy americké, tie sú, tie sú, vždy najsilnejšia výzbroč Američania tam majú v tejto hre, uh, v tých letkách, takže tieko, to je úplne top. Preto hovorím, za mňa, za mňa bol som veľmi skeptický, keď to došlo, vďaka Keresarž, mne tá Keresarž veľmi nesedí osobne, možno tým, jak je škaredá, hnusná, neviem čo. A tuto keď sme hrávali s chalami a že mal som na tom, že fakt veľa hier, zopakujem ten istý názor, Veľmi, veľmi, veľmi som bol prekvapený, toto bolo for fun, samozrejme, klasika. Púšťaš na ne proti torpedovej ne? alebo proti hlbinné letky. Tu už nemáš veľmi čo robiť. Tu, tu sme asi sekundárkou, aha, my sme ešte aj sekundárkou zabili, no a tak ja som myslel, že som teda iných tam pozabíjal, ale neva. A toto je takisto dobre, zasa, niekto, vidíš to, odspotený brez za ostrovom, on sa spodol síce na to, že strela, ale tvoj lietadielka ho vedia doleteť, vedia nasvietiť. Ja rozumiem, že ľudia budú veľmi nadávať v tomto princípe, že je tu zasa taká nejaká loď, ktorá si dokáže plniť takú poloúlohu aj letadlovky aj, aj bitevky, ale... Už tu máme niekoľko takých lodí, ja neviem, či Hyuga nemá lietadla a neviem, čo všetko, už má lietadla ako bitevky, keď sa nebudeme baviť o tom Kersaržovi, povedzme. Je to v rámci, v rámci toho, že hráte v podstate divíziu, alebo v rámci toho, že chcete pomáhať vlastnému týmu, tak to má velikánsky zmysel, pretože uh, je to obrovitánska fakt pomoc v tej chvíli, keď uh, nemá vám to kdo iný spotovať, takže je to, je to, veľmi dobre. Je to v tomto momente, ako musím povedať, že je to dobre. Mne sa s tým hralo dobre. Úpo, úplná, úplná, doslova, že taká, že vyčilovaná hra, že bez najmäších problémov a a tu som ešte kričal, že, že počkaj, počkaj, to si ešte normálne ho idem šupnúť, lebo však tie prvé dva kily mi tam vlastne Láďo, Láďo to pozabíjal, lebo mne to tam nedalo RNG. Toho Edina s tým Neptúnom, ne, Sejongom, Nept, ne, Edinburg a Sejong to vlastne zabil Kočičák a ja som toto tu blapol, takže ako, Ježiš, ja som sa niekde prepol teraz, ľudia, kam? kam? som sa prepol? Ja my som si prepol. Jaj, lama černá do je. Normálne lama černá. Takže výsledkovo takto. Samozrejme s Krakenom, to je bola ďalšia medaila, že Kraken, zase nepíše medaily, bohužiaľ, testovačka. Absolútne super, to vidíte, že to je, to je tá misia, vy ju takto nevidíte, ale ako, ako keby, že to je, to je práve to, že sa plnili misie, aj to, to sa zase nejaké konťaky, čo mi niekde padli. Uh, to znamená, za mňa absolútne v pohode, úplne v pohode, uh, veľmi zaujímavá lajna, veľmi hráteľná lajna, použiteľné sú tie lietadlá. Fakt, veľké, veľké, veľké prekvapenie za mňa. Veľké. Nečakal som, že sa s tým bude hrať tak dobre. Ono ani nejde tak o ten damage ako tej bitevky, že by ste sa veľmi tvrdili, ako že vy ste hlavne bitevka, ale tam ide o to, že tá bitevka fakt vďaka tým lietadlám není odkázaná na nejaké spotovacie ne, že by ste s tým lietadlom dokázali ako že narobí čary mári, ale e, sú to hečkové bomby. Aj dedečko dostane strašnú mordu. Ja si teraz fakt nepamätám, či na tie Luziane nemám aj dedečka naháňané. Tuším, že áno, uvidíme, však robím aj ten replay. Ale každopádne je to e, veľmi dobrá kombinácia, veľmi dobre hrateľná, výborná do divízie a za mňa je to veľké prekvapenie. To je ako jednoznačne záver toho, že táto nová lajna je za mňa velikánske prekvapenie, pretože Uh, hovorím, po tom, po tom feelingu z toho kresaržu nečakal som, že budem mať dobrý pocit z toho a fakt mám dobrý pocit z toho, takže to sa mi nestáva tak často. Takže toľko, uh, toľko Delaver určite už bude hráť na streame, neviem či nám ho nehajú alebo na nehajú alebo ako to urobí že či ho bude mať uh, ešte v prístave, dneska by ešte, ešte ho mám v prístave, takže ešte si môžeme dať na streame live. A uh, neviem ako to bude po update, lebo, že to za balíky, tak ja neviem či teda akože nám to dajú v predbežnom prístupe ako CC, takže či mi tam ostane alebo neostane, každopádne nemám tam toľko dublónu, aby som zaplatil akože celú, ce, celé tie random balíčky na, na Delaware 9 a potom ešte aj celú tú povinnú lajnu balíkov na, na Louisianu, takže e, netuším, kedy sa k tým loďam dostanem, ale, ale dúfam, že keď, o dva mesiace to bude zasa, že, že free, ako keby na vyskúmanie a tým pádom to len preklikneme, keďže máme cez 5 miliónov freečiek, ale... Každopádne, uh, ja si myslím, že pokiaľ by som mal postaviť takú tú ako jednoduchú vec, že máš teraz tri druhy biteviek a máš tam Montanu, jedna lajna, druhá lajna na, na to hnusného odporného Vermonta a tretia lajna bude končiť Louisiano a to si možno poviem až pre tie Louisiane v ďalšom videu, tak zrovna uh, by som povedal, že neviem, či dokonca tá Louisiana alebo aj celkovo táto lajna nebude v tých bitkách schopnejšia dokonca ako tá Montana, pretože Vermonta odsuniem úplne do prdele, to, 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 je, to, je, to je pre mňa normálne pej najväčší, ale ma, fakt si myslím, že, že vzhľadom na potenciál, čo to dokáže v tej hre, mám, mám, mám taký pocit, že táto lána uh, bude asi first pick v prípade amerických BTV, keď teda nebudeme rátať ako keby Ohio ako také, ale ale myslím si, že dokonca to prečí ešte Ohio, pretože Ohio síce má výborné silné diela a majú akože sekundárky a tieto veci, ale vzhľadom na to, že máš tam tie lietadlá a viem si to predstaviť veľmi v renkedoch, veľmi v klanovkách, pokiaľ tam je 10 a bitevka, pretože tam sú ľudia zakempení, ľudí musíš naháňať a to lietadlo je neskutočná pomoc, neskutočná pomoc, takže ja, ja idem rovno robiť Louisianu, keďže, keďže to mám takto v merku, ale za mňa tento Delaware už bol fakt taký dobrý, že Úpln, úplná spokojnosť, doslova, doslova prekvapilo, úplne ma to prekvapilo to lajno, takže toľko delaver a my sa počujeme v ďalšom videjku na uh, tier 10 Luzienu.